Tak, čo máš na srdci, synak? Budúci týždeň by som mal nastúpiť do kozmetickej firmy a myslím, že otec by si to neželal, ale mňa ten život v pohrebníctve zabíja. No a to som sa ona to ešte nedávno mohol spýtať. Tak, tak. Už je to takmer rok, čo tvoj otec zomrel. No, jasné, ale my sme ešte prednedávnom boli na rybačke, ale my... Čo? To je jedno. Počkaj, ty sa spovedáš a máš tajomstvo? Ale veď to je tu ako na policajnom výsluchu. Čo je irelevantné, sa nehovorí, nie? No tak... Oče, prosím vás, čo mám urobiť? Hlavne by si mal byť šťastný. Každý otec je rád, keď je jeho syn šťastný. Ale nie, keď je šťastný v kozmetickom salóne, pre Boha!